Tak zákon musí platiť pre každého, aj spravodlivosť by tu mala platiť, že platí na každého. Je dôležité, aby každé takéto podozrenie a obvinenie bolo samozrejme dotiahnuté do konca, až po preukázanie viny na súde. Potom sa môžeme rozprávať o tom, že korupcia bola odhalená a páchatelia boli dolapení. Zatiaľ sme na začiatku takéhoto trestného stíhania. Od začiatku je zrejme, že korupcia, ktorá sa teraz odhaluje, tak dosahuje až najvyššie politické špičky predchádzajúceho vládnutia. Takže z tohto pohľadu to nie je žiadne prekvapenie. Ja mám dôveru v orgány činné v trestnom konaní, aj v prokuratúru, osobitne špeciálnu prokuratúru a napokon súdy, takže mám dôveru, že robili všetko preto, aby v takejto veci to obvinenie naozaj stálo na pevných nohách. Zatiaľ to vyzerá, že ešte nebolo podnet do Národnej rady, aby vydali Roberta Fica. Malo by to byť podľa vás bezodkladne riešené? Môže byť ohrozenie v tom, že nejakým spôsobom zatiaľ nebol zadržaný v prípade? Ja by som teraz nevytvárala žiadne obavy z toho, že nedôjde k dôslednému pokračovaniu vyšetrovania aj tejto kauzy. Máme tu jasný proces, ktorý súvisí s tým, že poslanec čelí takémuto obvineniu. Takže nechajme tomu priestor a myslím si, že všetci konajú tak, ako majú. My sa zákona. Aby sa ešte mohla opätovne, máte protesty, čo sa týka súdov v regiónoch. Ako to teraz momentálne vyzerá v rámci súdnej mapy? A či takéto protesty majú nejakú váhu, nemajú váhu? Tie protesty sú dôkazom toho, že je na stole reforma. Žiadna reforma, ktorá sa týka reformy súdov a ich reorganizácie, sa neobíde bez protestov. Mňa samozrejme osobitne mrzí, že sú tu protesty napriek tomu, že dá sa povedať, že tá reforma má naozaj spomalený proces. Neráta s tým, že by sa rušili pracoviská súdov. Žiadne. To znamená, tu nie je obavy o miesto výkonu práce, či pre sudcu, alebo akéhokoľvek zamestnanca. Takže z tohto pohľadu nerozumiem, prečo sa tie protesty realizujú. V akom štádiu ste v rámci rokovania o súdnej mape? V útorok to máte v parlamente. Je to dostatok času? Nie sú tam ešte nejaké zmeny na poslednú chvíľu? Boli sme toho svedkami v minulosti z tlaku koaličných partnerov a regiónov konkrétne? S koaličnými partnermi máme naozaj veľmi intenzívnu debatu a ja si myslím, že v krátkom období sa dozviete aj ten návrh, ktorý bude predmetom pozmeňovacieho návrhu poslancov. Myslím si, že spejeme naozaj k tomu, že tu bude dohoda naprieč koalíciou. Očakávate, že sa to môže ešte výrazne zmeniť, alebo už iba nejaké kozmetické úpravy? Tak neviem, čo vy považujete za výrazné tak zmeny. Ale vytipovanie nových sídel, poprípade tuto bol najväčší problém predtým, že nechceli tam iba pracoviska, chceli tam skôr sídla, poprípade nejaké špecializácie. Áno, celá súdna reforma je vlastne o tom, že je tu boj, že kde bude pracovisko, kde bude sídlo. Tá reforma je založená na tom, že sa musia zväčšovať obvody. Bez toho, aby sa zväčšovali obvody, sa nedá doceliť špecializácia sudcov pre hlavné agendy. Je to kľúč k tomu, aby sme mali rýchle konania a kvalitný výsledok naozaj v primeranom čase. Bez takýchto zmien, s ktorými ráta reforma, sa to nedá. Takže ja v nejakej miere rozumiem tomu, že je to bolestivé z pohľadu regionálnych záujmov. Súdna reforma určite nemôže riešiť rozvoj regiónov, ale na druhej strane rozumiem tomu, že nejaký status pre mesto, to je, či tam je sídlo súdu, alebo tam nie je sídlo súdu. Takže v nejakej miere k tomu citlivá som. Ale čo sa týka samotnej reformy, spejeme k dohode a myslím si, že to bude dohoda naprieč koalíciou. Ešte nadviažem, pani ministerka, urobili ste podľa vás maximum preto, aby ste to aj vysvetlili v tých regiónoch? Ja som bola takto. Otázka je, že teraz komu všetkému a ako treba vysvetľovať reformu. Myslím si, že som bola maximum preto, aby som vysvetlila, na čom stojí reforma. Nemôžem povedať, že som bola v každom meste a rozprávala som sa so všetkými obyvateľmi všetkých miest, kde sídlia súdy. To som nezvládla naozaj. Určite by sa dalo urobiť viac. Myslím si, že vo všetkých debatách, kde som bola, som vysvetľovala ciele reformy, na čom stojí. A tiež to, že človek na súd ide v priemere naozaj raz za život. To znamená, treba nastaviť celú sústavu súdov tak, aby keď tam človek musí ísť, že sa jednoducho tomu nevyhne, tak to rozhodnutie mal naozaj v krátkom čase a v kvalite, ktorej zodpovedá takéto súdne rozhodnutie. Hlavne, že mu rozumie. Čím lepšie sa vyznáte v problematike, tým jednoduchšie viete vysvetliť veci, ktoré s tým súvisia. Viete urobiť odôvodnenie rozhodnutia, viete to vysvetliť účastníkom a viete to urobiť rýchlo.
A to je cieľom reformy. Minister Krajniak minulý týždeň hovoril, že sú na stole dve variácie, dve verzie, ktoré sú ochotní podporiť. Že aký je medzi nimi rozdiel? Takto. Vždy sme sa rozprávali ako keby o troch častiach tejto reformy, ak sa bavíme o tzv. Všeobecnom súdnictve. To znamená o agendách trestnej, civilnej, obchodnej, rodinej. To sú, by som povedala, tie bežné veci, s ktorými sa človek stretáva, keď ide na súd. A v rámci nich riešime, ako zorganizovať súdy v Bratislave a v Košiciach. A tam je dohoda na tom, že mestské súdy je dobre vytvoriť. Mestské súdy prešli v rámci reformy, v rámci návrhu, ktorý je v parlamente, s tým, že vlastne ten návrh okresných súdov ráta s mestskými súdmi. Neprešli konkrétne návrhy zákonov, ktoré už riešili detaily tých mestských súdov. Ale fakticky tým návrhom, ktorý prešiel parlamentom, tak sa ráta s mestskými súdmi. Aby sme sa dohodli teraz aj na tých detailoch mestských súdov a tie budú súčasťou pozmeňovacieho návrhu. Čo sa týka okresných súdov, tak k okresným súdom prešlo celé legislatívne konanie až po parlament. Rátalo sa vlastne s vytvorením 30 obvodov a o tom sa rozprávame. V nejakej miere sú tam odchýlky zatiaľ na základe tých debat, ale nie je to nič, by som povedal, zásadné. Čo sa týka krajských súdov, tam by som povedal, že je najväčšia debata. A ja som priniesla nový návrh, ktorý podľa mňa by mohol vyriešiť všetky otázky s tým súvisiace a kým nebudem mať istotu, že je na tom dohoda s ostatnými koaličnými partnermi naprieč, tak nebudem o tom informovať. Ale v zásade myslím si, že všetci by mohli byť na konci dňa spokojní. A ak môžem ešte k inej téme, momentálne prípad poslanca Kotlebu poukázal ešte na, teda ex-poslanca, poukázal ešte na jeden fakt, že toto išlo o medializovaný prípad, ale v minulosti sa stávalo, že sa nedozvedeli príslušné inštitúcie o tom, že bol niekto, nejaký funkcionár odsúdený za úmyselný trestný čin a ďalej pokračovalo v funkcii, spravidla šlo o mestských poslancov, ale pre nich sa tiež vzťahuje to, že majú prísť o mandát v prípade odsúdenia. Či sa neuvažuje nad nejakým mechanizmom, ktorý by určil povinnosť o tom informovať, napríklad, že by súd naozaj mal tú povinnosť, momentálne najvyšší súd z vlastnej iniciatívy vymyslel formu, že oznámenie nad rámec zákona, že aby dal vedieť aj Národnej rade, aj Vucke, ale neexistuje na to momentálne, alebo teda celé roky neexistuje mechanizmus, ktorý by zabezpečil tok tejto informácie v oficiálnou cestou. Nie všetko je medializované a na základe medializovaných tiež nikto nechce konať informácií. Pravdou je, že právna úprava predpokladá určitú čestnosť na strane páchateľa, že s ohľadom na právny rámec, ktorý súvisí s jeho zamestnaním alebo s jeho funkciou, urobí kroky k tomu, aby dal zadosť zákonu. Nuž, ak sa tak neudeje, máte pravdu, že asi treba rozmýšľať nad tým, že ako tú medzeru vyplniť. A aj keď tu máme páchateľa, ktorý proste neurobí zadosť, aby rešpektoval zákon, tak ja si myslím, že máte pravdu, že podľa mňa by sme tam mali ešte vytvoriť nejaký automatizovaný postup, aby sa o tom vždy zamestnávateľ dozvedel. V tomto prípade práve to je ten problém, že to nie je ani zamestnávateľ, keďže verejný funkcionár nie je. Áno, zamestnávateľ alebo inštitúcia, samozrejme, v rámci ktorej vykonáva danú funkciu. Čiže ako je to na mieste, podľa mňa sa tým zamyslieť. Máte pravdu. Čiže viete si predstaviť, že bude v trestnom poriadku určená povinnosť súdu informovať príslušné inštitúcie a aby teda naozaj skúmali? Neviem vám teraz povedať presne, akým pravidlom by to bolo dobre zaplniť, ale podľa mňa je to veľmi dobrý podnet a myslím si, že by sme to mali riešiť. Takže berem to teraz naozaj ako podnet, s ktorým sa budeme zaoberať. Ďakujem. Dobrý, pani ministerka, ja len rýchla otázka. Neviem, či ste už zachytili, bohužiaľ sa vyskytlo okrem teda značnej pomoci aj niekoľko útokov alebo prejavov agresivity a nenávisti voči Ukrajincom, ktorí k nám prišli. Teraz aktuálne bolo posprejované auto, ale boli aj rôzne verbálne a iné prejavy. Či by ste sa k tomuto mohli vyjadriť, že napríklad, čo si o tom myslíte a čo takýmto ľuďom hrozí, či sa dá niečo povedať k tomuto? Ďakujem. Tak je pravda, že niektoré krajiny pristúpili aj k tomuto symbolu Z, ktorý je symbolom vlastne agresie momentálne ruských vojsk na Ukrajine, že zakázali takýto symbol. A vlastne zaradili ho medzi symboly, pri ktorých prejavu sa dá zaradiť, či už medzi trestné, alebo iné formy protiprávnej činnosti a aj za to postih. A teraz vy sa pýtate, že keď sa to deje u nás. Podľa mňa tá prvá otázka je, že
Musia sa s tým samozrejme vysporiadať orgány činné v trestnom konaní. Predpokladám, že sú tam podnety, ktoré súvisia s takýmito útokmi. Ja si myslím, že je dôležité opýtať sa tých ľudí, ktorých sa týkajú tieto útoky, vlastne ktorí sú obeťou takéhoto útoku, v akej miere oni majú obavu. A si myslím, že zohľadom na to sa treba vysporiadať aj potom prípadne do skutkov podstatou, či už priestupku alebo trestného činu. Pretože ak tá osoba, ktorá je vlastne obeťou takéhoto útoku, má aj obavu o svoje vlastné zdravie alebo život, tak sa s tým musí ten orgán činný v trestnom konaní vysporiadať. Bez ohľadu na to, že či sme už jasne stanovili ako štát, aký máme postoj aj k tomuto symbolu Z. Čokinová RTVS, pani Kolíková, ja sa chcem spýtať na Jana Kaľavského. Interpol ho zatkol 16. apríla na základe medzinárodného zatýkača v Bosne a Hercegovine. Tamojší sudca ho nezobral do väzby, nechal ho na slobode s obmedzeniami. Máte informácie, možno aj neoficiálne, o tom, že Jan Kaľavský požiadal v Bosne a Hercegovine o azyl? Nemám oficiálne takúto informáciu potvrdenú, že by požiadal o azyl. Musím povedať, že ma prekvapil postup sudcu v Bosne a Hercegovine. Vzhľadom na všetky súvislosti mám za to, že bolo na mieste, aby do väzby bol zobraný. Každopádne robím všetky kroky k tomu, aby boli splnené podmienky pre vydanie tejto osoby. Keďže azylové konanie je nadradené vydávaciemu konaniu, aká je šanca, že ho dostaneme k nám? Je to veľmi dobrá otázka, ale nevieme, že či naozaj tú žiadosť o azyl si podal. A koľko môže teda v tejto situácii trvať proces vydania ho na Slovensko? Takto, akože keď sú splnené my tie formálne podmienky splníme, by som povedal, že to je behom dní a potom to bude otázka na strane Bosny a Hercegoviny, tak snažíme sa mať dobré vzťahy s Bosnou a Hercegovinou, tak ja dúfam, že to bude obojstranné a budeme pokračovať ako pri iných veciach a daná osoba bude vydaná. No a tu teda nadviažem, aká je teda spolupráca rezortov spravodlivosti oboch krajín vo veci vydávania obvinených osôb? Zatiaľ nemám tu vedomosť, že by neboli rešpektované naše žiadosti. A ešte zároveň teda posledná otázka. Viete nejakým spôsobom teda zatlačiť na tamojšie orgány, aby nám ho na základe zatýkača teda vydali? No najprv musíme podať tú žiadosť o vydanie. To znamená, s tým napríklad súvisí aj predklad príslušného rozsudku. Pracujeme na tom, aby sme to mali naozaj bezodkladne. A hneď vás budem informovať samozrejme, ako náhle takáto žiadosť bude podaná. Budeme to vidieť v nasledovných dňoch. A o tom máte informácie, že kedy túto žiadosť podáme z našej strany? No tak zabezpečuje to náš rezort v súčinnosti so špecializovaným trestným súdom a riešime to bezodkladne. Takže akože mala by to byť otázka dní. Čiže do týždňa by mohla byť tá žiadosť podaná a po týždni by sme mohli vedieť... Ja sa budem snažiť, aby to bolo aj skôr. Ja by som sa ešte chcela opýtať napríklad okolo Kotlebu, kedy očakávate, alebo teda či očakávate, že by generálny prokurátor mal podať žiadosti na rozpustenie strany? Tak ja si nedovolím hovoriť za generálneho prokurátora, ale myslím si, že naozaj veľa dôvodov na stole, aby nad tým vážne uvažoval. A aké je tam možno, že ideálne nejaké časové obdobie, už sú to 2 týždne od teda rozhodnutia Najvyššieho súdu, kedy očakávate, že by mohla byť tá situácia dostatočná, aby sa tak stalo? No, generálny prokurátor veľmi rád hovoril za ministerku spravodlivosti, čo má a nemá robiť. Ja by som sa v tomto momente tomu rada vyhla a určite mu ten priestor nechala. Nerozmýšľate napríklad aj nad tým, že by sa rozšíril okruh osôb, ktoré môžu takúto žalobu podať? Rozmýšľam nad tým, áno. Kto by to teda mohol byť? Napríklad prezidentský úrad alebo niekto ďalší? Berem to ako otázku, ktorá je na stole a opýtajte sa ma na to v priebehu dní. Dobre? Nech sa páči. Dobrý deň, Peter Madro, denník Pravda. Ja by som sa chcel spýtať k údajnej komunikácii Mikulca s bývalým generálom Lučanským. O tom jeho telefóne, kde sa spomínalo jeho údajne, že chcel nahliadnúť do spisov, ktoré sa venovali firme Jopitrade. A myslíte si, že by sa mal takýto postup vyšetrovať, alebo má právo minister vnútra do svojej pozície nahliadať do spisov? Úprimne viem o tom málo informácií, aby som sa k tomuto priamo vyjadrila. A ja osobne tiež mám ako ministerka spravodlivosti určité oprávnenia vo vymedzených prípadoch, kedy nahliadam do spisov. A treba samozrejme vždy obozretne pristupovať k takémuto oprávneniu. Takže myslíte si, že to je správne? Alebo... Ak by také oprávnenie mal v danej veci a zákon mu to umožňuje, tak samozrejme, ak boli splnené podmienky, môže to využiť. Ja mám takéto oprávnenie v niektorých veciach. Myslíš, že by sa malo vyšetrovať, že minister vnútra chcel nahliadnúť do takýchto toxických spisov?
Ja by som to videla takto. Samozrejme, že každý z nás ako minister, ak prekročí svoje oprávnenia, tak je na mieste, aby dôsledne sme boli dotazovaní k takémuto prekročeniu svojich právomocí a bola vyvodená zodpovednosť, ale z toho, čo vy hovoríte, zatiaľ to sú tiež informácie, ku ktorým nemám ja dostatok všetkých súvislostí, aby som to mohla nejakým spôsobom hodnotiť. Takže viem sa naozaj iba zatiaľ veľmi široko k tomu vyjadriť. Ďakujem. Minulý týždeň zasadala komisia k tým sankciám, ktoré by my sme mali riešiť v súvislosti s Ruskom. Tak ako hodnotíte toto stretnutie? A bola téma o niečom konkrétnom, že nejaký majetok, ktorý by sme mali zhabávať? Bohužiaľ, na danom stretnutí vyplynulo, že postup, akým sme konali pri naplňaní našej povinnosti vykonávať medzinárodné sankcie, bol veľmi formalistický. To, čo je potrebné spraviť, je naozaj veľmi dôsledne vyhodnotiť konečných užívateľov výhod. A toto sa bohužiaľ neudialo a deje sa to v týchto dňoch. A ako často sa bude táto komisia stretávať a kedy sa najbližšie stretne? Myslím si, že nie je úplne podstatné, že ako často sa bude stretávať, ale samozrejme bude sa stretávať. Dokonca dohodli sme určité podskupiny s ohľadom na jednotlivé témy, ktoré bolo zrejme, že musíme riešiť. Ale to, čo je kľúčové, je, že momentálne prebiehajú naozaj kroky k tomu, aby sa dôsledne vlastne vylustrovali osoby, ktoré môžu mať výhody a mali by byť postihnuté v rámci daných sankcií. A to sa bohužiaľ neudialo. Ale bez ohľadu na to, či teraz prebieha alebo neprebieha zasadnutie takéto skupiny, tak sa to deje. Mm-hmm. Nech sa páči. Dobre? Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Áno, nech sa páči. Sa vlastne definitívne ukončí proces tzv. Tých odmien za očkovanie pre seniorov. A tam stále vzniká taká jedna vec, že ako sa stanovili v zákone tie podmienky, že ste museli dostať prvé dve dávky po 30. júni, tak tam stále ostala ako keby proste partia seniorov, ktorí nešli na tretiu, lebo mali zdravotné komplikácie a nedostanú vlastne žiadnu odmenu. Považujú to za diskriminačné. Ako sa na to pozeráte vy? A ešte takto vo svetle toho, že premiér sa vyjadroval, že to je jedna z foriem pomoci v súvislosti so zdražovaním, týmto nasvietil do úplne novej roviny, o to viac to ľudia vnímajú ako krivdu. Ja rozumiem, každopádne boli stanovené podmienky, na základe čoho bola tá pomoc vyplácaná a už by som tú mieru diskriminácie nechal na týchto ľuďoch, ak sa rozhodnú v tejto miere sporovať so štátom a preukáže sa, že sú v práve, tak samozrejme štát sa musí k tomu riadne postaviť. Ďakujem. Nech sa páči. Ja môžem ešte nadviažem v súvislosti s tou inflačnou pomocou, ani dnes sme sa nedočkali, na čom to viazne a či ste sa v Saske nejako pohli, čo sa týka toho zafinancovania tejto pomoci, lebo koaliční partneri hovoria, že sa to zaseklo na tom, že Saska nesúhlasí s tou formou financovania. Tak ja som teda bola pri viacerých koaličných rokovaniach a nemyslím si, že to stojí na Saske. To si teda naozaj nemyslím. Jednoznačne je tu záujem na tom, aby sme vyriešili nástroj pre infláciu, ktorá prichádza a pomohli naozaj ohrozeným skupinám. Zjavne, s ohľadom by som povedal disciplínu k rozpočtu, máme ako koaličné strany rozdielne názory na to, ako postupovať v takýchto prípadoch. Takže určite to nie je o tom, že by sa Saska zasekla a nechce vyriešiť pomoc ľuďom, ktorí sú v núdzi. To nie je pravda. A zajtra to teda už bude? Nebola som na koaličnej rade, ktorá bola včera, kde sa dohodol postup. OK, ďakujem. Dobre.